Túto melódiu asi poznáš, ale čo vidíš, keď ju počuješ? Je to Freddie Mercury spievajúci na štadióne, alebo je to E.T. letiaci na bicykli popred mesiac, alebo je to Carl Johnson z GTAčka, ktorý šlape do pedálov a uteká pred políciou. Bicykel v kultúre nie je len dopravný prostriedok, ale je to tajný kód. Dnes sa pozrieme na bicykel vo filmoch, seriáloch, hudbe a hrách. Nie technicky, nie športovo, ale tak, ako ho používa Hollywood. Teda ako symbol úniku, slobody, detstva a niekedy aj čistej rebélie. Všetky podnety, ktoré dneska uvidíš, dostali podvedomé bicyklovanie naspäť do mojej tínedžerskej hlavy v časoch, keď som šport vnímal iba v krčme na televízore. Queen. Poďme tento očividný bod rovno zmiať zo stola. Všetko cyklistické sa veľmi často asociuje s britskou kapelou Queen, konkrétne pesnička Bicycle Race z roku 1978. Freddie Mercury tam spieva I want to ride my bicycle. Je to inými slovami povedané kašlem na pravidlá. Queen tým vlastne povedal, bicykel nie je len dopravný prostriedok, bicykel je postoj. Čarodejník z krajiny Oz. Jeden z prvých filmových bicyklov vôbec. Vo filme Čarodejník z krajiny Oz z roku 1939 slúži bicykel ako kľúčový, symbolický a naratívny prostriedok, ktorý pôsobí ako most medzi všedným svetom Kansasu a magickou ríšou Oz. Je neudeliteľne spojený s postavou slečny Almíry a jej alter egom zlej čarodejnice zo západu. A hej, pozor, nechcem spojlovať osud tejto čarodejky, ale povedzme, že ten bicykel si zapamätáš. Vadeida. A teraz úplný kontrast, film Vadeida z roku 2012, ktorý je prvým saúdským celovečerným filmom. Zelený bicykel tu slúži ako silný, viacvrstvový symbol osobnej slobody, odporu a vyjednávania medzi tradíciou a modernitou v Saúdskej Arábii. Pre 10-ročnú protagonistku to nie je len hračka, ale symbol vytvárajúci napätie, ktoré zdôrazňuje obmedzujúcu patriarchálnu spoločnosť, v ktorej žije, kde sa bicykle považujú za nevhodné pre dievčatá. Celý film stojí na jednej jednoduchej veci. Môžem alebo nemôžem jazdiť na bicykli. Tu bicykel nie je len niečo, čo je cool, ale predstavuje priam revolúciu. E.T. mimozemšťan. Vo filme hrá bicykel ústrednú úlohu a slúži ako silný symbol detskej slobody, posilnenia, postavenia a magického úniku z reality. Znovu, nie je to len dopravný prostriedok, ale kľúčový naratívny nástroj, ktorý poháňa dej, umožňuje ikonické vyvrcholenie a predstavuje nezávislosť detí od autority dospelých. Deti na BMX-kách, mesiac pozadí, let vzduchom, to je ikonický obraz svetovej kinematografie. Tento moment spravil z bicykla symbol detstva na celý život. Teda aspoň mne. Ten pocit, že keď šlapeš dosť silno, tak dokážeš újsť pred celým svetom. Priatelia. Epizóda The One with All the Candy, kde Ross daruje Phoebe bicykel. Ten slúži ako dejový nástroj pre komédiu a symbol Rossovej, často prehliadanej láskavosti. Z úprimného daru sa premení na zdroj konfliktu a nakoniec na triumfálny úspech pre Phoebe. Keď si Ross vypočuje smutný Phoebin príbeh z detstva o tom, ako nikdy nemala vlastný bicykel a musela sedieť na prázdnej krabici od susedového bicykla, kúpi jej najkrajší ružový bicykel so strapcami a s košíkom. Epizóda nás učí aj to, že niečo nové sa dokážeme naučiť v každom veku. Frasier. Frasier a Niles sa v epizóde Fraternal Twins učia bicyklovať kvôli charitatívnej jazde. Ústredným bodom deja je, že Frasier a Niles sa napriek svojej sofistikovanosti nikdy nenaučili jazdiť na bicykli a považujú to za takú tajnú hanbu. Zrazu vidíš, ako dvaja dospelí ľudia sa boja úplne obyčajnej radosti a to všetko kvôli ich egu. Ja osobne si z epizódy odnášam poučenie, že keď sa v živote upneš na nejakú prekážku alebo na nejaký problém a nevidíš kvôli tomu nič iné, tak ako Frasier, keď opakovane narážal do toho stromu, si odsúdený na zlyhanie. Takže to nerob. Iba my sami si dokážeme v hlave poriadne navariť. Stranger Things. V seriáli Stranger Things slúži bicykel ako dôležitý nástroj na rozprávanie príbehov a ako symbol nostalgie 80. rokov, detskej autonómie a motá decká na bicykloch. A zas, bicykel nie sú len dopravným prostriedkom, ale umožňujú postavám samostatne sa pohybovať, unikať dohľadu dospelých, objavovať, vytvárať si putá a čeliť nebezpečenstvám. A ešte k tomu je to totálna podsta filmu E.T. GTA. V GTA môžeš ukradnúť úplne čokoľvek. Stíhačku, auto, motorku a predsa je tam aj ten bicykel. Bicykle sú ideálne na prechádzanie oblastiami, kam sa autá ľahko nedostanú, ako sú úzke uličky, strmé hory
a husté lesy. Ponúkajú bezstarostný spôsob, ako preskúmať herný svet, čo hráčom umožňuje nasať atmosféru hry bez hluku a rýchlosti auta. GTA 5 predstavilo širokú škálu bicyklov, od špecializovaných cestných bajkov na preteky až po modely na jazdu na pláži. Red Hot Chili Peppers Bicycle Song. Queen to celé začal, ale nebol jediný. Red Hot Chili Peppers a ich pesnička Bicycle Song je čistý vibe. Bicykel slúži ako jednoduchá, no zároveň hlboká metafora slobody a nachádzania radosti v jednoduchých veciach, stavia do kontrastu všednosť s krásnym, takmer duchovným únikom. Keď sa na to pozrieš do hĺbky, tak bicykel v popkultúre nikdy nie je iba dopravný prostriedok. Je to o tom, že kým a čím sa postavy stanú, keď naň nasadnú. Mám na teba otázku. Ktorá bicyklová scéna ti napadla ako prvá, keď si klikol na toto video? Bol to E.T., Stranger Things, GTAčko, niečo iné? Napíš mi dole do komentáru, som zvedavý, čo je pre teba ten top moment. A ak ťa baví sledovať bicyklovanie v realite, tak si klikni sem. Pripravil som pre teba videjko o slovenských cyklo-youtuberoch, ktorí ovplyvnili mňa.